sa našlo, aby ste mali predstavu. Toto je sánka z medveďa, medvede hnedý. Momentálne, ako sa hovorilo v Bielskej doline, okolo 30 medveďov. Ale per porovnanie, tento druhý zubol, vidíte, že hoci je zlomený, bol o mnoho väčší. Kedy si dávnejšie patril jaskinovom medveďovi, než kedy sa jaskinný medveď postavil na zadné laby, mal by výšku asi 3,5 metra. Takého stretnúť v lese musí byť asi veľký zážitok. No a napríklad myši, potkany, netopiere, kuna lesná, mláďa medveďa, no ale hlavne psi, mačky, zajace, ovce, kozy a dokonca kravy sa ponachádzali v jaskyniach. Boli tu v minulosti 3 veľké salaše, zďaleka nebolo toľko lesov, ako je teraz. No vždy sa vravelo, že medveď trhali ovce na salašoch. No niekedy možno áno, ale väčšinou to medvede neboli. Boli to ľudia, pastieri dostali chuť na mäso, ovcu zarezali, mäso zjedli a kosti ako dôkazový materiál hodili do jaskyne a povedali, že to bol medveď. Ale medveď nemá prirodzenú vlastnosť, aby svoj korisť vťahoval sem do podzemia, robí to niekde úplne inde. Takisto medveď nepoužíva nôž, keď si obrezával mäso z kosti, a hlavne medveď nepoužíva strelné zbrane, keď kravám strieľa presne do čela. Čo je ľudská práca, tie dôkazy tu máme, ale všeobecne o tých medveďoch sa to lepšie počúva. No a ja teraz poprosím, pôjdem postupne ďalej, veľmi úzkou chodbou, aspoň na chvíľočku budete mať pocity ako jaskyniari v tých užších priestoroch. Ja sa poprosím naozaj veľký pozor na hlavu, veľký pozor pod nohy. Za chvíľočku pri schodoch už bude natiahnuté lano po pravej strane, kľudne sa ho pridržte, trochu sa tam šmíka.